Dnešný deň je pre nás výnimočný. S veľkou radosťou a úctou vás všetkých vítame v kostole svätého Cyrila a Metoda v Novej Mošáci a osobitne vás, otec arcibiskup Ján. Vaša prítomnosť je pre našu farnosť veľkým duchovným povzbudením a znakom spojenia celou našou trnavskou arcidiecézou. Nachádzame sa v chráme, ktorý nie je pre nás len miestom oslavy a stretnutia sa s Pánom Bohom, ale aj budovania si našich vzájomných medziľudských vzťahov a zároveň symbolom duchovnej identity našej obce. Je pozoruhodným dielom nielen duchovným, ale aj umeleckým. Keďže okolité kostoly na Březovej, Stráni a najmä v Bošáci sú pre nás vzdialené viacej kilometrov, už po druhej svetovej vojne boli takí, ktorí vyjadrili túžbu postaviť kostol tu na Šopaniciach. Stavbe toho nášho kostola však mohlo prísť až 16. novembra 1969, kedy vtedajší nitriansky generálny vikár Ján Pástor za prítomnosti vtedajšieho pána farára Andreja Patku posvetil základný kameň stavby. Už po 2 rokoch, 14. novembra 1971, mohol spomínaný generálny vikár a novopostavený kostol slávnostne zasvetiť našim slovanským vierozvedcom svätému Cyrilovi a Metodovi, ktorý si tieto dni s vďakou osobitne pripomíname. Táto slávnosť prebiehala za účasti veriacich, kňazov a veľkého počtu veriacich napriek tomu, že išlo o náročné politické pomery a monsignor Pástor mohol kostol posvätiť. Chrám má tvár gréckeho kríža a 2 veže symbolizujúce jeho patronov. Vnútorná výzdoba Krížová cesta je unikátnym dielom majstra Vincenta Hložníka. Aj okolie kostola je plné duchovného významu a symboliky ako napríklad kamenný kríž z roku 1928, Lúrská jaskyňa s Pannou Máriou a Bernadetou a v minulosti nedaleko hlavného vchodu bol drevený prístrešok s reliefom poslednej večere, ktorý bol akosi modlitebnou zástavkou na otvorenom priestranstve od miestneho už nebolého rezbára Štefana Matejka. Okolnosti, za ktorých sa stával tento kostol, boli veľmi dramatické. Išlo totiž o obdobie, ktorom síce prišlo k určitému uvoľneniu totalitných praktík komunistickej moci, ktorá presadzovala ideológiu, že človek Boha nepotrebuje a na všetko si vystačí sám, avšak išlo len o krátke obdobie. Preto aj pán farár Patka, ktorý má najväčší podiel zásluh na realizácii stavby tohto kostola, bol štátnou mocou preložený ešte počas stavby kostola na iné pôsobisko. Samotná stavba a vybavenie kostola boli dokončené za pôsobenia jeho nástupcu Antona Bartníka, ktorý štátnej moci viacej vyhovoval. Tento kostol bol postavený s vierou, nádejou a veľkou obetavosťou našich predkov bez príspevkov štátu, ale s veľkou finančnou podporou a milodarcov a ochotnou službou bežných veriacich. Aj keď sa nám nepodarí všetko obsiahnuť, dovolte prosím pripomenúť mena aspoň niekoľkých obetavcov, ktorí popri svojich pracovných a rodinných povinnostiach ochotne venovali kus seba pri stavbe tohto kostola. Práce sa vykonávali ručne, prevážne krompacmi a ostatnými náradmi. Drevo na strechu sa
sa ťažilo taktiež ručne z Starskej Hory a dovážalo sa na stavbu na koni. Rezivo bolo zhotovené u pána Mikuláša Havierníka a pána Jána Janku. Hlavným majstrom na stavbe bol Štefan Černý z Bošáce. Oplotenie a zbadacké práce mal na starosti Matej Benko. Kamenárske práce a Lúrdskú jaskyňu zhotovili Pavol Brábel a Ľudovít Naďo zo Zabudišovej. Pohyblivý Betlehem vlastnoručne zhotovil Marián Mikulec z Bošáce, ktorý aj spolupracoval s pánom farárom Martiníkom pri zadovážení orgána pre náš kostol. Priestory pre stretávanie sa pod kostolom boli upravené za pôsobenia pána farára Stančeka. Veríme, že mená tých, ktorí sa podielali na tomto našom kostole, asi sme ich aj nespomenuli, sú dobre zapísané v knihe života Pána Boha. To, čo sme nevyjadrili v týchto slovách, vám chceme doplniť darovaním tejto knihy, ktorú zostavili náš bývalý pán kaplan Martin Klemen a náš rodák Jaroslav Kľúča. Príjmite ju, prosím, ako symbol kľúčov otváracích dvere nášho kostola. Vaša excelencia, tento kostol sa budoval, ako sme počuli od tety Hely, za prenasledovania kresťanov počas komunistickej totality. Monsignor Patka na začiatku stavby napísal toto prehlásenie. Prísažné svedectvo. Výborne, sadnite si. V povedomí zodpovednosti pred všemovediacím Bohom pod prísahou svedčím, že som sa na ctihodného sluhu Božieho Antonína Cyrila Stojana obrátil s touto prosbou. Ak je vôľa Božia, aby si bol vyhlásený za svätého, pomôž nám, aby sme dostali štátny súhlas k stavbe kostola v Novej Bošáci, filiálky farnosti Bošáca. Tento súhlas sme dostali 24. januára 1968. Vďačím za to ctihodnému sluhovi Božiemu Antonínovi Cyrilovi. Bošáca, 26. januára 1968, podpísaný Andrej Patka, pápežský komorník, správca fary. Teda vidíme, že to bola Božia vôľa. Zbierky na tento kostol, veď vy si to dobre pamätáte, skôr narodený, sa chodilo vyberať po domoch. Každý bol zapísaný v knižke, kto koľko dal, a Patka povedal: tá knižka sa spáva. Nebude sa hovoriť, kto koľko dal, aby to nebolo ako v tom evanjeliu, kde chudobná vdova dala len denár a všetci ju za to posudzovali. A keď sa vybralo málo peňazí, tak ten, čo to vyberal, dal zo svojho do zbierky, že im doma neostalo ani korunu. Tehlu na kostole, všetci vieme, tu sa robila vzadu a robilo ju veľa ľudí, najmä školáci. Veď pamätáte si, keď ste išli do školy, na tomto mieste ste zložili kabele, 12-13 roční, a išli ste vyberať tehlu do pece. A keď sa pýtali Patku, či tehla nepáli, povedal: v pekle bude páliť viacej. Patka chodili aj s chlapmi na drevo do lesa. Mali už vyše 60 rokov a raz celí premočení sedeli na klanici vzadu na voze a chlapi pozerali každú chvíľu, či Patka nespí, aby nespadli dolu. Patkovi sa chcelo spať, lebo chodili sem na bicykli. Patka tiež pomáhal chlapom pri rezaní dreva na píl. Boli chorí, veď viete, po infarkte, ale si chodili lahnúť do tepla na taký zvyšok slamy, ktorý zostal po kope, aby boli na chvíľku v teple.
Plech sa začal osádzať až 8. decembra. Bola to hra o čas. Strechu bolo zakryť treba skôr, ako začne snežiť a mrznúť. Pamätáte si, čo hovorili komunisti v krčme? Že dokiaľ katolíci nedajú strechu na kostol, tak ani nezačne padať sneh a mrznúť. A tak aj bolo. Ale dramatická chvíľa nastala práve po dokončení strechy, keď komunisti videli, akú veľkú budovu Patka s ľuďmi postavil, rozhodli sa Patku preložiť, budovu zhabať a vybudovať z tohoto kultúrny dom. Na to sa spustila vaša veľká petičná akcia a chodili deputácie do Trenčína, cirkevnému tajomníkovi, ministrovi do Bratislavy, až do Prahy. S pánom inžinierom Kukučom sme našli správu, ktorú napísal odbor kultúry Okresného národného výboru v Trenčíne. Ondrej Patka vo svojej činnosti zašiel tak ďaleko, že pri budovaní kostola v Novej Bošáci zorganizoval cirkevný výbor a ten nabádal ľudí, aby upisovali na stavbu kostola. Patkovou činnosťou mimoriadne vzrástla religiozita veriacich v celej doline. Toto enormné finančné vypätie drobných veriacich, ale aj občanov s titulom doktor, je mnohorúradné. Fanatický náboženský kult po ruky uštepovaný rímskokatolickým duchovným monsignorom Ondrejom Patkom, totálne naočkovaný do srdc primitívnych veriacich v tejto oblasti, treba sústavnou trpezlivosťou a cieľavedomou prácou odstraňovať všetko to, čo sa za tie roky stalo prežitkom. Orgány nech vypátrajú na všetkých členov cirkevného výboru, zistia a usvedčia aj zakladateľa, vyvodia závery stvorenia ich ilegálnej činnosti. Viera Beňová, Zošancová, Mária Kosová z Koňovca aj s ďalšími asi 2 ženami išli k tajomníkovi do Trenčína. Ten prišiel do zasadačky a zúfalo začal na ne volať. Prosím vás, ženy, dajte mi pokoj. Tu mi dajte razítko a my ideme preč. Razítko nedal. Ale smelosť veriacich bola bezhraničná, o čom svedčí táto skutočnosť. Nakoniec sme išli do Prahy. Nikto nás tam neposlal. Išli sme tam s dedom Krajčovicom. Arnošt Pažitný nás viezol na nákladnom aute. Patka mal ísť už síce preč, to sa nedalo zachrániť, ale kostol sa zachrániť dal. Do Prahy sme prišli v noci. V prezidentskej kancelárii som nebola ohlásená. Musíte ma prijať, lebo je to veľmi dôležité, je to vec života a smrti, povedala Mária Kosová. Potom ma sekretárka zavolala prezidentovi, a že čo je vo veci. Tu mi musíte napísať, že štát na to nedal ani koruny a musí mať potvrdenie, že sa to nenechá zlikvidovať. A prezident potvrdenie dal. Komunisti si ale mysleli, že keď odstránia Patku, že bude koniec. Keď prišiel pán monsignor Martiník, mal určité obavy, ako to bude všetko pokračovať. Partia murárov z predpolomy nasadila také tempo, aby sa to čím skôr stihlo, keďže stavba bola v ohrození. Po odchode monsignora Patku mohla stavba úspešne pokračovať. Vybrali sa každý deň partia chlapov, veď ešte niektorí sú tu, s pánom farárom Martiníkom do Žabu Kriek za Patkom, prebrať ďalšie postupy pre dokončení stavby. Keď sa dokončovala stavba kostola, bolo to už tesne pred Sviackou, drhli Emilia Kačicová spolu s ďalšími ženami oceľovými kartáčmi kamenné obloženie kostola bolo ostriekané od prizovy. Drhli ho až do krvi, čo im stekala z rozodratých hánok, ale robili to s veľkou chuťou a nadšením. Nebolo človeka, ktorý by si na kostole nebol odrobil nejaké hodiny. Každá práca na tomto kostole sa robila zadarmo. Vaša excelencia, tento kostol si títo ľudia vlastnoručne postavili.
bojovali o ňo, starajú sa oň a navštevujú. A preto im patrí úcta a vďaka. Pochválený Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, ďakujem za milé, nádherné privítanie a s oboznámením, ktoré som práve sám v sebe ako si vstrebával a vžíval sa do tej situácie, je potrebné ako si narábať aj v budúcnosti tak, aby sa o tom dozvedelo čím viac našich ľudí, veriacich, pretože je to povzbudivé, krásne, je to naozaj čosi mimoriadne a určite to poslúži mnohým dnešným aj mladým ľuďom k tomu, aby aj oni s takým zápalom žili pre cirkev, pre nášho Pána. A teraz už nás nasleduje požehnanie vody a pokropenie ľudu stien kostola a oltára. Milovaní bratia a sestry, tento kostol chceme dnes slávnostne posvetiť, pokorne poprosme nášho Pána Boha, aby láskavo požehnal túto vodu, ktorou budeme pokropení na znak pokánia a na pripamätanie krstu, a ktorou pokropíme aj steny a oltár tohto nového kostola. A tak nech nám Pán pomáha svojou milosťou, aby sme stále viac poznávali Ducha, ktorého sme prijali, a aby sme verne vytrvali v jeho cirkvi. Bože, od Teba každý tvor dostáva svetlo života. Ľuďom preukazuješ nesmiernu lásku. Nevychovávaš ich len ako starostlivý otec, ale rosou svojej milosti ich láskavo očisťuješ od hriechov a neprestajne ich privádzaš naspäť ku Kristovi ako k hlave. Svojím milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby tí, čo vstúpia do posvätného prameňa ako hriešníci a tam zomrú s Kristom, vyšli z neho zbavení viny a stali sa Kristovými údmi a spoludedičmi večnej odmeny. Prosíme ťa, posväť a požehnaj túto vodu. Pokropíme ňou seba i tento kostol. Nech sa stane znakom toho spasiteľného kúpeľa, ktorým sme sa my, umytí v Kristovi, stali chrámom Tvojho Ducha. A pomôž dôjsť do nebeského Jeruzalema nám i všetkým našim bratom a sestrám, ktorí budú v tomto chráme sláviť Božie tajomstvá skrze Krista, nášho Pána. Amen.
prebýva Boh, milosrdný Otec, a nech milosťou Ducha Svätého očistí chrám, v ktorom prebýva, a tým chrámom sme my. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa, Všemohúci a večný Bože, posväť tento chrám svojou milosťou a všetkým, čo ťa v ňom budú vyzývať, poskytni pomoc, aby Tvoje slovo a Tvoje sviatosti vyslovované na tomto svetom mieste boli posilou pre všetkých veriacich skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a ste Boží a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Nehemiášovej. Kňaz Ezdráž prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov a žien i všetkých, čo boli schopní chápať, a od skorého rána do poludnia z neho čítal na námestí pred vodnou bránou mužom a ženám i všetkým, čo boli schopní porozumieť. A pozornosť všetkého ľudu bola upretá ku knihe zákona. Zákonník Ezdráž si stál na drevenú vyvýšeninu, ktorú zhotovili na túto príležitosť. Ezdráž otvoril pred očami všetkého ľudu knihu, stál totiž vyššie než ostatní ľudia, a keď ju otvoril, všetok ľud povstal. Potom Ezdráž velebil Pána, veľkého Boha, a všetok ľud dvíhal ruky a hovoril Amen, Amen. Padli na kolená
skláňali sa k zemi a kláňali sa Bohu. Čítali z knihy Božieho zákona stať za staťou, vykladali zmysel a vysvetľovali, čo sa čítalo. Miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráž a leviti, čo počúvali ľud, povedali všetkému ľudu: Dnešný deň je zasvetený Pánovi, nášmu Bohu. Nežiaľte a neplačte, lebo všetok ľud plakal, keď počul slova zákona. Ezdráž im povedal: Chodte, jedzte tučné mäso a pite medovinu a niečo z toho pošlite aj tým, ktorí si nemajú čo pripraviť. Lebo tento deň je zasvetený nášmu Pánovi. A nermuďte sa, veď radosť z Pána je vaša sila. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla. Bratia, prosím vás, ja väzeň v Pánovi, aby ste žili dôstojne podľa povolania, ktorého sa vám dostalo, so všetkou pokorou, miernosťou a zhovievavosťou. Znášajte sa navzájom v láske a usilovujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden duch, ako ste aj povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden je Pán, jedna viera, jeden krst. Jeden je Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, preniká všetkých a je vo všetkých. Ale každý z nás dostal milosť podľa miery, ako nás obdaroval Kristus. On ustanovil niektorých za apoštolov, niektorých za prorokov, iných za evanjelistov a iných za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby, na budovanie Kristovho tela, kým nedospieme všetci k jednote viery a poznania Božieho Syna, k zrelosti muža, k miere plného Kristovho veku. Počuli sme Božie slovo.
Samaritánka povedala Ježišovi: Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa klaňali Bohu na tomto vrchu a vy hovoríte, že v Jeruzaléme je miesto, kde sa treba klaňať. Ježiš jej povedal: Ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete klaňať Otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Ale vy sa klaňate tomu, čo nepoznáte. My sa klaňame tomu, čo poznáme, lebo spása je zo Židov. Ale prichádza hodina, ba už je tu, keď sa praví ctitelia budú klaňať Otcovi v duchu a v pravde. Lebo sám Otec hľadá takých ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu kľaňajú, musia sa mu kľaňať v duchu a v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Moji milovaní bratia kňazi, drahý brat diakon, milí veriaci, bratia a sestry. Celý katolícky svet si 9. novembra pripomína posvetenie Lateránskej baziliky v Ríme. Mnohí z nás si možno myslia aj teraz, že im prvým chrámom, najhlavnejším na celom svete, je bazilika svätého Petra. Ale nie je tomu tak. Prvým chrámom je Lateránska bazilika. No a táto bazilika sa po latinsky volá Mater et caput omnia ecclesiarum. Matka a hlava všetkých chrámov. Takže keď pôjdete do Ríma, vyhľadajte túto baziliku, Lateránsku baziliku, ktorá je veľmi krásna, tiež veľmi pekná. Nie je síce taká obrovská ako bazilika svätého Petra, ale história siaha ďaleko ďalej. A je teda prvým chrámom v našej cirkvi. Okrem toho viete dobre, že každá diecéza má takýto chrám, takúto Mater caput omnia ecclesiarum, hlavný materský chrám, a to je katedrálny chrám. U nás je to katedrála svätého Jána Krstiteľa v Trnave. Takže keď pôjdete do Trnavy, je tam bazilika, kde je umiestnená aj naša Trnavská Panna Mária, obraz svätého Mikuláša, ale katedrála je ten druhý chrám, teda Jána Krstiteľa. No a keby sme išli ešte ďalej, si to rozmieniame na drobné, tak každá farnosť má takýto prvý chrám, a to je farský kostol. Farský kostol je prvým chrámom farnosti. A preto napriek tomu, že tento váš kostolík je tak cenný, krásny, že ste naozaj vynaložili toľko síl, vaši predkovia, nám, že ste ho postavili, že ste si vy, ako tá dcérská komunita veriaceho Božieho ľudu,
poradili takým spôsobom, že ste si vybudovali tento chrám. A dali ste príklad mnohým iným farnostiam a filiálkam tým svojim počinom, ako sme to mohli aj počuť. Vtedy bolo málo kostolov, čo sa stávalo. Pár, čo si pamätám, Radava, potom Zeleneč, že v 68. čo sa postavili kostolíky. To bolo pár kostolov, čo sa im podarilo 68. 69. rok využiť na stavbu kostola a boli ste to aj vy, čo je obdivuhodné. Drahí bratia a sestry, hoci sa kostoly od seba odlišujú svojím štýlom architektonickým, výzdobou, veľkosťou, historickou, umeleckou hodnotou, predsa majú jedno spoločné. Všetky sú domom Božím a bránou do neba. A takýmto sa oficiálne v cirkvi stáva ten kostol, ktorý je konsekrovaný, teda posvetený. Je zaujímavé, že sme zistili, že váš kostol nebol konsekrovaný a bol požehnaný. Tak by som mohol tak naznačiť, že to je taký nižší stupeň tých svetenín, nižší stupeň, a taký krásny kostol nebol posvetený, nebol konsekrovaný. Zistili sme to podľa toho, že vy ste tu nemali tieto krížiky na stenách. Teraz sú nové. Vidíte, tam je jeden, tam 4 sú tu. Áno. A tam teraz po chvíľu kryzmou, tak ako maže biskup kryzmou čielko dieťaťa pri krste, pri birmovke, tak ako máže ruky novu kňaza kryzmou, tak máže kryzmou aj steny chrámu. To je tá konsekrácia. Posvetenie. Nie požehnanie, ale posvetenie. Takže môžete sa tak aj chváliť pred ostatnými veriacimi z iných farností. My máme konsekrovaný kostol. My máme posvetený kostol. Biskupom pomazaný kryzmou. Takisto aj oltár konsekrujeme. To musí byť stály oltár, ktorý sa nebude hýbať. Také oltáre, ktoré vidíte aj, možno to aj predtým bol, že sa dá odložiť, ten nemôže byť konsekrovaný. To musí byť stabilný oltár, do ktorého biskup vkladá pozostatky mučeníkov. Aj my sem vložíme pozostatky mučeníkov, košických mučeníkov, myslím. Jedna veľmi výhodná, dobrá vec je tá, že vy si každý zapamätáte, že kedy bol váš kostol konsekrovaný, pretože to bolo na Cyrila Metoda. Niektoré kostoly inokedy boli konsekrované a inokedy majú sviatok patróna. Majú dvakrát vody, deti sa to môžu tešiť, že? Majú dvakrát vody do roka na sviatok patrónov chrámu a potom na sviatok konsekrácie. Ale zase po tej stránke, že si to dobre zapamätáme, je to jeden deň, v tom čase Cyrila Metoda, takže si zapamätáte, že v jubilejnom roku 2025 na sviatok Cyrila Metoda bol náš chrám konsekrovaný. Dostal tú najvyššiu výsadu, niečo také, ako som hovoril, že Lateránska bazilika. A to je už veľká výsada. Že sa každú nedeľu takto stretáme. To je krásne, to je pozitívne. Ale niektorý žiaľ dostane sa do nejakej spoločnosti,
nie dobrej. Začína preberať tie názory všelijaké absurdné z celého sveta, čo sú už aj v Európskej únii a neviem kde. Z čoho sa nám už starším, už pravda 70-tníkov, ja neviem, hlava točí a nevieme si to vôbec usporiadať v tej hlave, k čomu sme tu dospeli. A nachytalo sa to na nich teda v tom zahraničí časokrát. Takže my buďme verní národu, cirkvi, rodine, reči, krásnej reči, slovenčine. Ja som z miešanej rodiny, viete, keď ja poviem, aká rodina, tak sa chytíte za hlavu, že papa bol Nemec, bratislavský, Rakúša, mama Maďarka, mamička Záhráčka. No, taká kombinácia, no poviem. A sme krásne žili, nádherne sme žili, mali sme sa radi a všetci sme rozprávali všetkými jazykmi. Takže to je úžasné, keď sa to takto vydá. Ale vy, keď ste tu v slovenskom prostredí, snažte sa zachovať si. Možno aj to nárečie. Keď do Bratislavy pracovať, tak netreba sa chytiť tej bratislavčiny. Hoci ja som odtiaľ, ale ja nemám rád, keď východňári alebo Oraváci začnú rozprávať bratislavským nárečím. To viete, aké žbírka milo. A ja som povedal, to sa nedá takto robiť, prosím ma, pekne. No preto, lebo Nemci, keď sa naučia po slovensky, používajú nemecký prízvuk a z toho vzniklo to nárečie. Ale prečo tak musí hovoriť len Oravák alebo nejaký východňák? Nech si zachovajú pekne to, čo je ich vlastné. No a potom tá viera. Nechcem už naozaj to predĺžovať. Týmto dnešným sviatkom, krásnym, týmto stretnutím, Pánovi otvárame svetostánok svojho srdca. Zastávame aj my chrámom Božím, aby sme ho mohli nosiť v sebe, ako hovorí svätý Augustín, pod tymiánom oblakov posvedzujúcej milosti. Keď sa budeme takto stretávať s Pánom, určite sa s ním stretneme aj v nebi. Veď aj tento chrám bude konsekrovaný preto, aby sa stal miestom Božím prežívania živého Boha medzi nami. Amen. Verím jedné
hovor, blahoslavenej Panny Márie a všetkých svätých. Príjmi láskavo naše vrúcne prosby, nech sa táto stavba, ktorú Ti zasvecujeme, stane domom spásy a milosti. Kresťanský ľud združený v jedno, nech sa Ti v nej kláňa v duchu a pravde a zdokonaluje sa v láske skrze Krista nášho Pána. Bože, posvetiteľ a správca Svätej Cirkvi, radi by sme jasavým chválospevom oslavovali Tvoje meno dnes, keď veriaci ľud chce Ti slávnostným úkonom navždy zasvetiť tento dom modlitby, ktorom ťa môže nábožne uctievať, poučať sa Tvojim slovom a posilňovať sa Tvojimi sviatosťami. Tento kostol je obrazom tajomstva cirkvi. Kristus ju posvetil svojou krvou a tak získal vznešenú nebeskú Pannu, vynikajúcu neporušenou vierou i Matku požehnanú pôsobením ducha. Svätá cirkev, vyvolená Pánova vinica, svojimi ratolesťami objíma celý svet a svoje výhonky upevnené na dreve kríža, čo ich nesie, dvíha do nebeského kráľovstva. Šťastná cirkev, stánok, v ktorom Boh prebýva medzi ľuďmi, svätý chrám, vybudovaný zo živých kameňov, spočívajúci na apoštoloch ako na základoch a na Ježišovi Kristovi pevnom uholnom kameni. Vznešená cirkev, mesto postavené na návrší, vidia ju všetci a ona osvecuje všetkých. V nej žiari baránok ako nehasnúce svetlo a ozýva sa vďačný spev blažených. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, naplň nebeským požehnaním tento kostol i oltár, aby sa toto miesto stalo navždy svätým a tento oltár bol stále pripravený na Kristovú obetu. Nech sa tu v pramení Božej milosti zmývajú hriechy ľudí. V ňom nech Tvoje deti, Otče, umierajú hriechu a znova sa rodia pre nadprirodzený život. Okolo tohto oltára nech sa zhromažďujú Tvoji veriaci, nech slávia Kristovo veľkonočné tajomstvo a prijímajú Jeho slovo, Jeho telo pred posvätné hostine. Nech sa tu bez prestania ozýva radostná pieseň chvály, nech sa do súzvuku anielských chórov pripája aj náš ľudský hlas. A nech tu vstupuje k Tebe úpenlivá prosba za spásu sveta. Božiaci, nech tu obsiahnu milosrdenstvo, utláčaní pravú slobodu a všetci hodnosť Božích detí, až kým s radosťou nedôjdu do nebeského Jeruzalema. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov.
Pán nech svojou mocou posvetí tento oltár i tento dom, ktoré svojimi rukami pomažeme. Nechže sú viditeľným znakom tajomstva Krista a cirkvi. V katolíckej cirkvi máme dva spôsoby, pomocou ktorých sa predmety, miesta a osoby stávajú znakom osobitnej prítomnosti, blízkosti Pána Boha tu na zemi. Hovoríme o určitom vyňatí z bežného, profánneho spôsobu vnímania a používania. Na základe tohto vyňatia, spojeného s našou vierou, vyjadrujeme aj navonok, správaním sa, oblečením, k takýmto predmetom, miestam a osobám výraznejší postoj úcty. Prvý spôsob je požehnanie, ktoré najčastejšie udeľuje kňaz na základe sviatosti kňazstva formou kríža, doplneného pokropením svetenou vodou. Druhý spôsob je konsekrácia, zasvetenie, pomazanie kryzmou, svätým olejom, ktoré môže udeľovať biskup alebo ním poverený kňaz. Ide o sprostredkovanie vyššieho stupňa Božej blízkosti k získaniu milostí, benefitov pre veriaceho kresťana. Nech sa vznáša k Tebe, Pane, ako kadidlo. Ako sa tento chrám naplňa príjemnou vôňou, nech je aj Tvoja cirkev vydatá Kristovej vôni.
Kristovo svetlo nech žiari v cirkvi, aby v nej našli plnú pravdu všetky národy.
aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokojne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za nás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä s predblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätými Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ústavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosím ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia priniesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňujú svoju cirkev putujúcu na zemi, podľa služobníka nášho pápeža Leva, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpených. Skrze Krista s Kristom a Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu vo všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať: očakávame blaženú nádej.
pokoj vám dávam. Nehrad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Modlíme sa. Všemohúci Bože, chlebom z neba, ktorý sme prijali, oživuj našu vieru, aby sme ťa oddane uctievali v Tvojom chráme a raz požívali so všetkými svätými večnú blaženosť v Tvojom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Vaša excelencia, otec arcibiskup, pán dekán, vysokodostojný náš pán farár, duchovní otcovia, vzácni hostia, milí občania, bratia a sestry. Dnešný deň je mimoriadny pre obec, ale aj pre celú farnosť. Historická udalosť, ktorú niektorí z nás majú česť zažiť možno raz v živote. Je to nielen zápis do kroniky, ale hlboký
mimoriadný a duchovný milník, ktorý bude ešte dlho v srdciach nás všetkých. Slavíme konsekráciu nášho kostola, ktorý nie je len stavbou stiehal dreva a kameňa, ale predovšetkým živým symbolom viery, spolupatričnosti a obetavosti. Tento chrám je zasvetený Cyrilové Metodovi, patronom našej obce, ktorí stoja aj v jej erbe a symbolicky strážia našu obec. Títo dvaja solunskí bratia k nám pred viac než 1000 ročím priniesli svetlo evanjelia a dar reči viery, slobody a kultúry. Dnes ich dávame hod nielen slovami, ale činom chrámov, ktorý sa stal dôkazom toho, že ich odkaz náš je. Úprimnú úctu a poďakovanie si zaslúžia duchovní otcovia a naši občania, všetci tí, ktorí neváhali priložiť ruku k dielu, ktorí obetovali svoj čas, prostriedky, silu i vieru, aby tento chrám mohol stáť. Kostol postavili sami z vôle ľudu, z hĺbky viery a z úprimného presvedčenia, že dedina bez kostola je ako dom bez srdca. Tento kostol je a bude srdcom našej obce. Symbolom viery, lásky, nádeje, miesto, kde sa budeme stretávať pri radostiach i v ťažkých chvíľach. Miesto, kde budú krstené naše deti, kde budeme žehnať manželstvám, modliť sa za pokoj, nádej a pokoj večný. Nech tento chrám je a bude miesto pokoja viery. Miesto, kde sa naďalej budeme učiť lásky Bohu a k vytrácajúcej sa pokoje. Je mojou povinnosťou, ale aj cťou poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zaslúžili o výstavu, ale aj postupnú rekonštrukciu tohto chrámu. Váš zápal, vaša viera a vaša obetavosť sú dôkazom, že keď sa spojíte, dokážete veľké veci. Ste v dnešnej dobe vzorom a inšpiráciou. Na záver mi dovolte vysloviť úprimné želanie. Nech je tento kostol požehnaným miestom pre všetky generácie. Nech tu vládne duch lásky, jednoty a nádeje, ale aj pokory. A nech náš svätý Cyril a Metod naďalej sprevádzajú svojim príbehom. Ďakujem vám živým, aj tým, ktorí už sú vo večnom ráji. Keď ste spomenuli ten kostol v Trnave, ktorý si požehnávali a teda konsekrovali, tak ja keď som tam išiel, alebo ľudia, keď sme ho stávali, tak som hovoril, že tým ľuďom, že my to musíme postaviť. U nás v Novej Bošáci postavili ľudia za komunistu kostol, sami si to robili, tak my to musíme nejako dať, to nie? Tak vždy som mi tak aj pozbudzoval, že však teda nejako to asi dáme. Podarilo sa to teda, vďaka Bohu. A teda aj keď tam pôjdete náhodou niekedy do Trnavy, môžete zavieť teda aj do kostola Božieho milosrdenstva. Ja som si tam kus zobral aj odtiaľto z Novej Bošáce, lebo keď tam viete oltár, tak je vlastne stojí z toho mramoru, ako je tu oltár. Čiže to som tak chcel mať, že aby som tam mal trošku tej Novej Bošáce a toho rodného kraja. Alebo nad Bohostánkom, čo je večné svetlo, je to také isté, alebo mozaika, že je tam typ, teda nie je trošku mozaika, ale je tam mozaika, čiže trošku mi to tak pripomína, tiež keď tam vstúpim práve aj to rodisko, teda túto milovanú Novú Bošácu, kde sme prežili, aby som prežil tie roky mladosti. A teda aj o tento kostol, keď sme sa starali spoločne. A tiež vám chcem aj vyjadriť, tiež ďakujem, že ste tam sem prišli, lebo tuto, ja vždy hovorím teda, že tam sú zvyknutí na biskupa, my sme tu videli biskupa na Mikuláša a potom keď prišiel birmovať, takže pre nás je to vzácna chvíľa, vzácna príležitosť, ste pán Vara to potvrdí a chcem vás aj nechať pozdravať od Mirka Oprkala tiež, ktorý je rodákom, ale nemohol dneska prísť, pretože on má tiež kostol Sv. Cyrila Metoda tam, kde je, takže musel tam byť náhodou, takže je mluva v vašich modlitbách sa všetci. Takže ďakujem vám, že ste si prišli. Drahý duchovný otec Richard, dovolte mi, aby som vám dnes pri tejto veľkej slávnosti konsekrácie nášho kostola v Novej Bošáci v mene všetkých veriacich úprimne poďakoval za vašu prítomnosť a duchovnú blízkosť.
Tento deň je pre nás naplnený túžob, námahy aj modlitieb. Miesto, ktoré rástlo z viery a obetavosti našich ľudí, sa dnes skrze službu nášho otca biskupa stalo posveteným priestorom, miestom trvalej Božej prítomnosti. Oltár i steny boli pomazané posvetnou kryzmou. Kadidlo stúpalo k nebu ako modlitba a Duch Svätý zostúpil, aby toto miesto naplnil svojim pokojom a silou. Zvlášť dnes vnímame, že sa naplnili slová žalmu. Toto je deň, ktorý učinil Pán, plesajme a radujme sa z neho. Ďakujeme vám, že stojíte pri oltári ako kňaz, ktorý nám pomohol túto chvíľu prežiť s hĺbkou viery a s vedomím, že tu nie je len o stavbu, ale o živý Boží chrám. Náš kostol nesie meno svätých Cyrila a Metoda, apoštolov Slovanov, ktorí nám priniesli svetlo viery a pevné duchovné korene. Nech sú aj oni našim príkladom, aby sme boli naplno zakorenení v Bohu. A všetko, čo dnes začíname, zverujeme do rúk preblahoslavenej Panny Márie. Nech je ochrankyňou tohto kostola, matkou nášho spoločenstva a sprievodkyňou každého, kto do tohto chrámu vojde s otvoreným srdcom. Drahý otec Richard, ďakujeme, že ste nás dnes duchovne sprevádzali. Vyprosujeme vám Božie požehnanie, dary Ducha Svätého, silu, múdrosť a radosť kňazskej služby. Pán Boh zaplať. Drahý otec arcibiskup, náš pán dekan, milí hostia, teším sa, že medzi nami je aj pani Neumannová rovnička, majstra hložníka, ktorého dielo máme možnosť aj obdivovať. Som rád, že tu máme kňazov, ktorí sú takými zástupcami nielen dekanátu, predchodcov, ale samozrejme aj tí, ktorí sú v rámci tohto nášho okolia, bratia a sestry. O dobe, ktorú žijeme, sa hovorí ako o dobe preplnené informáciami. Zrejme na to, čo si bude, keďže ich máme dennodenne z celého sveta na dosahujky. Nehovoriac, že sa pre mnohých stávajú milným obchodom. Na druhej strane je však pravdou, že iba tie informácie sa stávajú pre nás užitočné, ktoré vieme spracovať a premeniť na niečo zmysluplné. V týchto dňoch si pripomíname a vysielame svätých Cyrila a Metoda, našich vierozvestov a patronov, ktorí obdivuhodným spôsobom dokázali premeniť informáciu, keď sa dozvedeli o túžbe našich predkov, pozvihnúť svoj životný štýl na vyššiu úroveň a uplatniť tomu všetky svoje prirodzené a nadprirodzené schopnosti. Ja sa chcem poďakovať z tohto miesta pánu Šajarovi Stančekovi, jeho blahoslávy, ktorý pracne spracoval zápisky svojich predchodcov, najmä Andreja Fatku a Antona Martinika, a formou rukopisu priniesol v roku 1986 aj prvé informácie o požehnaní tohto nášho kostola zo 14. novembra 1971. Už podrobnejšie, ktorú vykonal nitriansky generálny vikár Jan Páskor. Tieto informácie vydal vo jeho božanskej farnosti môj predchodca pán farár Peter Fújaček v roku 2016. A následne v knihe z roku 2017, už v podrobnejšej podobe, dokonca aj s množstvom krásneho obrazového materiálu, náš bývalý pán kaplán Martin Klement spolu s našim rodákom Jaroslavom Kukučom, za čo im patrí veľká vďaka.
Tieto knihy máte aj mnohí z vás vo svojich domácnostiach. Svojou osobitnou vďakou chcem však vyjadriť niekoľkým z vás, s ktorými sme začali prikorovať konsekráciu tohto nášho kostola k jeho 50. výročiu ako reakciu na to, čo sme z uvedených kníh sa dozvedeli. Aj keď býva kostol konsekrovaný hneď ako sa postaví, už sme trošku počuli aj priblíženie takéhoto nového kostola v Trnave na Prednádraží. Z dostupných informácií vyplýva, že spomínaný nitriansky generálny vikár v čase posviacky kostola, v čase požehnania kostola, nebol ešte vysvetený na biskupa a teda tento vyšší stupeň sprostredkovania požehnanosti nemohol vtedy ešte vykonať. Snáď si spomeniete, že rok 2021 patril medzi roky nových politických obmedzení a k tejto významnej udalosti sme sa po určitej duchovnej a materiálnej príprave dostali až dnes, o to výraznejšie, že teraz prežívame jubilejný rok 2025. Tak ako sme na úvod tejto slávnosti počúvali mena tých, ktorí sa podielali na stavbe a zariaďovaní tohto nášho kostola v jeho začiatku, dovolte mi prosím s veľkým poďakovaním spomenúť mená aspoň niekoľkých z vás, a už sa teraz ospravedlňujem, a nie všetkých, ktorí ste sa podielali na príprave a príbehu tejto slávnosti. Nie preto, že by som chcel ubrať z Božej odmeny neby pre vás, ale aby sme mali vedomie, že vždy ide o konkrétnych ľudí, ktorí sú ochotní, najčastejšie bez nároku na odmenu, svojím spôsobom zareagovať na prichádzajúce podnety či informácie. Ak by ste chceli vyjadriť vďaku aj potleskom týmto, tak prosím až na konci keď dočítam ich mená. Rád by som poďakoval pani Janke Barinej, ktorá bola takým hnacím motorom, svojou službou i financiami pri zariaďovaní minuloročného malovania tohto nášho interiéru kostola, ale aj tohtoročných prácach na kostole a jeho nádvorí. Martinovi Oprchalovi, nášmu kostolníkovi, ktorý venoval a venuje veľa času a svojich síl pri mnohých prácach. Ďakujem za pomoc aj pani Jelenke Kukučovej s manželom a ďalším kostolníkom z našich kostolov. Pani Janičke Sadloňovej, ktorá si zobrala na starosť výstopu a množstvo zabezpečovaní vecí okolo chodu nášho kostola, a vám, ktorí chodíte pravidelne tento kostol upratovať. Pani Ingrid Kubrickej, našej organistke s Michalom Kolarovičom, ktorí upravovali dokonca aj noty s ďalšími spevákmi a muzikantami, sa podujali pripraviť si spevy k tejto našej slávnosti. Pánovi Pavlovi Tinkovi, ktorý organizoval prípravné práce k betonovaniu, ale aj samotný priebeh týchto prác, ďakujem vy, všetkým vám, ktorí ste prišli takto pomôcť. Pánovi Petrovi Kukučovi mladšiemu s výzdobou kvetov a so svojím tímom nám pripravuje jedlo k obedu, teraz ktorý budeme mať o chvíľočku, ale aj jeho manželke Katke, ktorá mala na pamäti službu našich hasičov, ktorým ďakujem za ochotu. Samozrejme, pánu starostovi Jánovi Žuchovi so svojimi ľuďmi, ktorí nám veľmi pomáhali aj pri záležitostiach, či už v súvislosti s malovaním interiéru, ale teraz aj prác, ktoré sme potrebovali okolo kostola. Určite chcem poďakovať pani Karin Mihaldovej, ktorá nám pripravila také originálne kríže, ktoré máme tu ako konsekračné v rámci tohto nášho kostola. Ale ďakujem aj našim zapisovateľom, ktorí robia záznam z tejto našej slávnosti, pánu Juravi Kukučovi a Pavlovi Mihalovi. V neposlednom rade patrí moja vďaka Petrovi Majerčákovi, ktorý je u nás v našej farnosti na pastoračnej praxi, ktorý ako ceremonár si zobral na krk nácviky zúčastnených, najmä našich šikovných ministrantov, ale aj vás, ktorí ste sa obliekli do krojov a asistencia, ktorý teda obetovo zariadoval aj viaceré ďalšie záležitosti. A nakoniec samozrejme vďaka patrí vám, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielate na zveľaďovaní tohto nášho kostola v súčasnosti od podpory financiami cez službu, modlitbu až po príjmanie a výchovu detí vo vašich rodinách.
ste prišli, otec arcibiskup, spoločenstva, ktoré je v súčasnosti schopné príkladnej samostatnosti. Na druhej strane však samozrejme musíme byť obozretní a dať si pozor, aby sme tu neboli farnosťou o farnosti. Veľmi sa teším, že ste boli ochotní medzi nás a konsekráciou, s konsekráciou tohto kostola, teda prísť a povýšiť ho na vyššiu úroveň Božej blízkosti a pre každého, kto tam vstúpi, možno získavať viac Božích milostí. Ďakujem za prítomnosť aj vám, duchovní otcovia, pani farárke evangelického zboru, pánom starostom, starostkám i všetkým vám. Celkom na záver, po ukončení slávnosti srdečne pozývam pozvaných hostí na spoločný obed a posedenie do kultúrneho domu. Ak by ste mali záujem, niektorí z vás aj o knihu o monsignorovi Patkovi, ktorú tiež zostavoval náš bývalý pán kaplan Martin, máte možnosť ju po 10 eur potom zadovážiť pri odchode z kostola tam pri bráne. Toľko z mojej strany. Drahí bratia a sestry, pri príležitosti tejto konsekrácie vášho kostola bol vydaný aj dekret ako také potvrdenie o tom, že sa to skutočne uskutočnilo. Keďže bol napísaný po latinsky, tak ja vám ho teda teraz radšej prečítam po slovensky a jeden exemplár bude umiestnený aj tu vo vašom kostole. Jan Oroš, trnavský arcibiskup, čítajúcim pozdrav Pánovi. Dávame na známosť všetkým, ktorých sa to týka, že 6. dňa mesiaca júl roku Pána 2025, ktorý bol 14. nedeľou v cezročnom období vo filiálke Nová Bošáca, vo farnosti Bošáca, dekanát Nové Mesto nad Váhom, na území Trnavskej arcidiecézy, podľa obradu predpísaného rímskym pontifikálom počas slávnostnej svätej omše za asistencie kňazov a prítomného a radujúceho sa veriaceho ľudu sme konsekrovali a zasvetili filiálny kostol postavený k titulu svätých Cyrila a Metoda. Pri tejto príležitosti sme na svedectvo vydali listiny podpísané vlastnou rukou a opatrené našou pečaťou. Dané v Novej Bošáci dňa 6. mesiaca júl roku Pána 2025. Podpísaný Jan Oroš, trnavský arcibiskup. Keď pri poslednom rozdeľovaní diecéz sme sa dozvedeli, Bratislavsko-Trnavská arcidiecéza bude rozdelená, mnohé časti nám Trnavskej arcidiecéze zobrali, niektoré nám pridali, medzi tie, ktoré nám pridali, ste patrili aj vy. No a my, ako kňazi, viacerí veriaci, z bývalej diecézy boli nahnevaní, ale tak dobrom, že nám zobrali pezinok, modru, tam je dobré víno, viete. A zase otec biskup Nitriansko, ale my vám dávame Božácu, z Libovica. Ale ja dnes by som to chcel napraviť, zmeniť. Nie, Slivovica je dôležitá, ale vy ste dôležití. Že vás nám Pán dá. Zvlášť, že ste takí horliví a spolu s vami naša diecéza bola obohatená napríklad aj takým krásnym kostolom, ako je tento váš, ktorý som mohol dnes konsekrovať. Veľká vďaka, pochválený bude Ježiš Kristus. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom.
ktorý vás dnes zhromaždil na posviacku tohto chrámu, nech vás obdarí nebeským požehnaním. Boh Otec, ktorý vo svojom Synovi zhromažďuje všetky svoje roztratené deti, nech z vás utvorí svoj svätý chrám a príbytok Ducha Svätého. Milosrdný Boh, koruna všetkých svätých, nech vás uchráni od hriechu, aby mohol prebývať vo vašich srdciach, aby ste so všetkými svätými mali účasť na večnej blaženosti. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.